Udělal by tento buldák cream carbonara, ten najnovší. A voda už je, jdeme na to. Tak do vody si dám toto. Ale nič nevidno. Počkáte, dáme na stůl. OK? Tak, do vody dám gochujang, korejskou pastu. Dám takovou asi lyžičku jednu. Takovou menšiu, OK? A dám si tam ještě drtené korejské chili papričky. Tých dám málo. Asi jednu polievkovou lyžičku. Kávovou lyžičku, málo, hej? OK? To je základ. Toto kľudne môžete vynechať. Ja to dávam, lebo budem pridávať veci do toho. Takže zamiešam. Takže dobre zamiešam, aby sa tá pasta rozpustila. Tak. A ideme. Ideme na to. Dám si tam tapoky, rice cakes. Tieto sú dosť veľké, takéto vidíte. Tak si tam dám, ja neviem, asi 10-12 kuskov. Toto si nechám na budúce. OK, toto povarím pár minút. Hej, a pridáme tie nudle. Tak. No super. Teraz môžeme pridať tie nudle. Takže si to otvorí. Dám na to nič nevidno. Tak. Tu máme. Tak dám si tam tie nudle. Teraz ste nevideli, tu sú. No, povarím 3 minútky, dobre? Nechceme rozvarené. Už pridám hneď aj tie omáčky, na čo čakať. Tak, dám celú. Tak. Prášok dám až potom. Tak. Uvarí tie nudle. 3 minútky maximálne. To úplne stačí. Hej, tak 2 minútky to boli, tu som, hej, super, krásne, OK, teraz, enoki, dám ich tam, pak choy, mám, na túto stranu. Smotanu. Tak. OK. A syr. Poď von, nechce ísť von, hej. Nechce ísť von normálne. Tak, dáme si tam toho dosť. OK. Tak, prikryjem a povarím asi minútku, nech sa ten syr roztopí. Som normálne vedel, že som dačo zaujímal. Ten prášok. Vidno ma? Ten prášok tam musí ísť. Normálne, hej, stresujem. Stresujem normálne. Tak. Zamiešam to. Hej, ale ta vôňa, ľudia. OK. Tak. Povali minútku a idem jesť. Dokončené. Ideme si to dozdobiť. Samozrejme, sezamový olej musí byť. OK. Posledné kvapky, hej. Mám novú fľašu, ale toto bude stačiť. Tak. Dám si tam na tvrdo uvarené vajíčka. Tu. Tak. Cibulku jarnú. Nakrájam to tam.
semienka, hej. Krásne. Ukážem zblízka, ak chcete. Chcete? Hej. Tuto je. Nádhera, hej. Tak ideme na to. To bude horúce, samozrejme. Premiešam to, lebo ja som to nezamiešal poriadne však. Kúknite na to, hej. Pozrite, aké je to krémové, hej. Skúsim najprv tú šťavu. Čo nám z toho vzniklo? O, ľudia. Krásne. Dospálivé. Juj, ale tá smotana to tak zjemnila. Úplne jemnúčky. Krémové to je. Oh, nádhera. No, ideme nudle. Tu sú. No, poď. Horúce. Ale perfektne uravené. Uravené. Uvarené. Lahvotka, hej. Paráda. Dáme si enoky. Hej, kúknite na to. Krásota, hej. Vieš, mykaj sa. A tie budú horúce, hej. Počuješ ešte, aké chrumkavé sú. Nádhera. Vajčko. O, tak tento je naozaj, že extra. Skúste si tento. Hej, carbonara, to je podobne ako ten rúžový. Lenže toto je viacej taký smotanový, viacej krémový. Nádhera. Tak čau.